na zboku na ostrie, 300-násobné zväčšenie. Vrcholový uhol tu máme 30 stupňov, posledný kameň, ktorý bol použitý, rozsutec. Hrúbka vybrusu 0,62 mm. Klasické ostrie po rozsudci. Pozrieme druhú stranu. Druhá strana noža. Aj tu sa dá povedať rovnaký obrázok. Taká mikropilka na konci. Na tom samotnom ostri. Pozrieme sa na ne všetko zhora. Pole zhora na ostrie. Vidíte sa mi tenká, tenké ostrie, tenký vybrus. S tým, že toto papier nemá problém rezať do ľudského vlasu, toto nevie zarezať. Tak skúsime, koľko vydrží na lane. Pekne vás vítam. Dnes tu máme pokračovanie testovania Military. Spyderco Military, ale máme tu na oceľ CPM S92. Vrcholový uhol 30 stupňov, hrúbka vybrusu 0,62 mm. Posledný kameň, ktorý bol použitý, klasický rozsutec. S papierom nemá problém, vlas ľudský do neho sa nevie zarezať. Ako s holením to není problém, to nemusím skúšať. Takže ideme na to. 20 mm lano, firma Lanex. Standardné podmienky, dá sa povedať. Tieto znaky červené, toto to je pre mňa znaky sú. Pre tých, ktorí sa čudujú, že hneď na začiatku mám rukavicu, viem, ako Spyderco mi ide, lepšie povedané, nejde do ruky. Takže už od začiatku idem radšej v rukavici. Mne ten tvár rukovete na Spyderco Military veľmi nevyhovuje. Stovka plus niečo navyše. Krásne, ale pri bez nejakých problémov môžeme ísť ďalej.
50. Ďalšia stovka. Žiadne zmeny tam není vidieť. Thank you.
Malička. Bez problémov. Kusov. Nemali by tu žiadne nejaké zmeny. Papier žiaden problém. Takže bude prestávka. Thank you.
zásadné zmeny. No.
môžeš. Hneď som hore. Vlnky sú tam. Tisícka. Nemal by mať problém, ideme ďalej, prestávka.
Počka, plus niečo navyše. Si trošku rukavicu upravím. Šestovečka. No, nie je to také veľmi lepkavé, ale ešte ide. Ideme ďalej.
vyriešiť žiadny problém. To si lepil do toho nalepené.
Ďalšia stovka plus niečo navyše. Nejaké zuby výrazne necítim. Dobre, nožík reže. Prestavka. Môžem pokračovať, mám tu takú menšiu modifikáciu rukavice. Vidím, či sa mi bude lepšie s tým robiť. K starému. Prerušujem to.
Ja. Nejaké vlnky sú tam. Vylepidlo asi.
čas. Ešte je dosť času. No? Už dostala? Áno. V mese som jej dal. Predtým, ako sme išli von. Zuby nejaké necítim. Predstavte, režeme. Prestavka.
ďalšiu stovku a zároveň tisícku. Necítite nejaké zuby, že by tam boli veľké? Necíti tam žiadne zuby. Tieto vnútorné hrany, tieto tu zubky ako extrémne naminajú. Vidíte tu aj na prstoch, aké sú. Prepýtali by sa rukavice s prstami. Ale s nimi sa mi veľmi zle robí zase. Tak ideme ďalej.
50. Necítite tam žiadne zuby. Malý papier. $2200 prestávka. Nasadená ďalšia varianta rukavice. Vidíme. Thank you.
časovka. Ale si myslím, že už nie je ďaleko koncu. Ale reže ešte. Do papiera ide, do lana už ide ťažšie. Nože musíme pokračovať. Rukavicu 40. Thank you.
čo, stovka naložiť je to veľmi ťažko. Vidíte, sami na 4. Na 4 krát to prerezávam. Nejaké veľké zuby necítim. Ešte reže trochu. A skúsim ešte nejakú jednu stovku, vidím, čo to spravím. Aj čepel je už dosť zohriatá, takže už je tam veľký odpor pri rezaní. No. Zuby necítim. No,
Nuž asi končí. Až to nádej si začína zarezovať. No, skúsim ešte jednu stovku, pozriem sa, aký mám čas. 5 minút by som mal stihnúť. Ale už končí, už odtiaľ to potiaľ to už sa nechýta do papiera. Takže ešte chvíľočku. Stovka a konec. Už nemá zmysel ďalej robiť. Očistím, odskúšame na papieri. Takže ja mám je koľko? 1600. Dobre počítam. Hej.
nič, až koniec bere. Tu sme skončili. To isté to. Takže Spyderco Militari CPM S92 2600x prerezané lano. Pozrieme sa na neho pod mikroskopom. Akurát z boku na ostrie po prerezaní 2600x lano. Keď sa pozriete na vrchu, už máme striedanie svetlých tmavých bodiek. Tam už je to ostrie vyhladené, dá sa povedať. Začína sa tam vytvárať taký konvex. Skúsime prebehnúť celý nožík. Od petky, aspoň tú jednu stranu, no tu máme petku. Takže ideme odtiaľto. Tu sú nejaké maličké vlnočky, to je tak možno ani jedna stotina, nie milimetra. To isté, čo tam vidíte, to sú výšky asi po papieri, keď som to utieral. Tu je taký maličký zúboček, tento môže mať tak stotinu milimetra. Tu na tomto teraz strede, tam je vidieť, že na niečo narazilo. Ostri na niečo narazilo a že potom sa ťahne takto šikmo dole. Ríha po boku, trošku ostré, tu je také vlnkaté. Ano, že je to v poriadku. Toto je všetko rovné, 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 to nemá zmysel zastavovať sa tu na trošku. Stále to isté. To je trošku ostré vyhrnutého ako keby. No tu som blízko špičky, tam už sa mi plastelina do toho dostáva. Tak toto skúsime. No už vidíte podľa sklonu, že už sa dostávam k špičke. Ale nejaké zásadné. Až na to jedno miesto, čo tam bolo možno stotina milimetra dierka. No tu už som na špičke, tu už ma to niečím zašpinené. Nič, žiadne nejaké zásadné porušenie. Pozrieme druhú stranu. Druhá strana noža. Dá sa povedať, že podobný obrazok. Trošku iný uhol tu je, vidieť, to tmavé na konci, to je vlastne lesklé. Tam sa odráža objektív na mikroskope. By som musel hľadať iný uhol, aby to bolo, no takto napríklad. Do šikma už to vyzerá normálne. Vidíte, na konci sa tam črta konvex. Nie je veľký, ale je tam. Ale v podstate to je ten istý obrazok ako na tej prvej strane noža. Pozrieme sa na ňu ešte zhora. Pohľad z hora na ostre. V strede vidíte tu už klasickú v úzokách huseničku, ako keby od zvárania dosť lesklú, preto už nám nebere ani papier. Môžeme skúsiť ísť od petky klasicky až po špičku, pokiaľ sa bude dať. Už sme desi blízko petky. Tam ešte je trošku tmavých miest. Tu tiež tak. Na to už náraz začína hrubnúť a viac lesklých miest. No to je už dosť hrubé. Kde si mi to ušlo? Tu je. Už sa dostávame dole ku špičke na ten radius. Tu už sú prsty plastelina moje. Už je to tmavšie, menej opotrebované. Toto ešte trošku rezalo papier, videli ste sami. No čo dodám na záver?
CPM S92. No, ja osobne som očakával väčší výsledok, tým, že vlastne nôž bol prebrusovaný niekoľkokrát, takže predpokladám, že tu na nejaké ako povrchové vrstvy mäkké by nemali ostať, ktoré by spôsobili niečo takéto. Očakával som osobne väčší, lepší výsledok. Minimálne na úrovni Vandaru. Ospravedlňujem sa, Vanadis 10, nie Vandar. Takže na tej úrovni som myslel, že to bude. Nebolo. Skúsim možno ešte ten vôž prebrúsiť na menší uhol, uvidíme, že ako sa tam bude správať, ale zatiaľ taký výsledok, aký je. Majte sa pekne, ďakujem pekne za vašu pozornosť, trpezlivosť pri ďalších videách. Dovidenia.